Ko nečujete, kokos. Zdar baranoši, baránky, aby tu vás Bunánko, sme naspäť pri ďalšom videjku z Minecraftu. Kokos, čo sa ti stalo, barán? Ty točíš Minecraft? No však to ste si všimli na tomto kanáli. A som sa rozhodol, že si natočíme nejaký ten, ešte si dáme to takto zvuk, si pridáme, tak. Si natočíme nejaký ten Build Bad League na Hypixeli. Som dlho nehral, Ježiš, to čo? To čo? Build Battle, takže si zahráme Build Battle, dáme si Game Menu a dáme si Build Battle. A bang, 10 hráčov zo 16, o, to sa rýchlo napĺňa. No a ja, ak mám nejaký divný hlas, tak to preto, že mám nadchu a ešte nie som úplne proste doliečený, mával som teraz teploty, ja som ležal a som nemohol nič robiť. A tak ďalej. No, aká téma? Ender Dragon Droid Flower Boat Knight. Flower. To je jasné, bože, jasné, že flower. Yes, dobre. Nedá sa tu vypnúť hudba? A dá? Nice, tak to si potom tu napridám vlastnú hudbu. OK, téma je flower, takže urobíme si nejaké tie tulipánky. Hej, ak teda viem, ako sa robí tulipán. Alebo proste červené kvietky. Tam môžeme aj žlté dať, aj nejaké oranžové. Tak a prispôsobíme si plochu. Nie, to musím robiť takto vlastne. Zoberieme grás. Zoberieme plot biome, presne. Aha, nemusím. Či čo? Musím. Takto plot floor. Aha, jasné, tak to dám sem. Výborne. Ešte by sme tu mohli dať nejaký ten bone mealik, takže... Dobrem bone meal. Sorry. Som z toho... Ježiš, 4 minúty ostávajú, tak tu rýchlo postrkáme nejaký bone meal. Rýchlo. Dobre, môže byť. A teraz. Musíme postaviť nejaké tie kvietky. No, ale toto sa spravilo takto. Tak. Listy. By mohli byť také, že tu nabudú. Viem, že sú divné tie listy, ale to sa dorobí všetko. Bože. Nevadí. Vôbec to nevadí. Pretože nič. Tak to spravíme. Kvietoček teraz. Ja som to mal v pláne urobiť... Počkať, urobíme to viac, akože väčšie. Tak. No, a teraz takto. Som to chcel spraviť také, ako keby to bol tulipán, chápete, že uvidíte, ako to bude vyzerať, proste. Musíme to ešte zaplniť. No a ale to vyzerá zle. A budeme musieť dať do stredu takúto vecičku. Tam má takéto toto. Tam má, hej. Ale, no, budem toto musieť vyplniť. Prestáva sa mi to páčiť. A úplne. A mám iba 2 minúty, takže ja neviem, či to stíham. Toto čo robím? Sice to tu môžem... Aha, no. To je dobrý nápad. No môžem dať preč ten spodok a no to sa mi začína viac páčiť a teraz tu tak urobíme takéto dierky, nech to vyzerá ako kvet, no a to nie je zle, či? No aby som povedal, že to je celkom dobré, len tie listy vyzerajú dosť divne, ale no čo už tým môžeme urobiť, no nič, no dáme tu takýto tulipánek. A ešte by sme to mohli spraviť... Kokos, jak sa robí oné? Jak bola... A mám vlastne aj žltú, aj zelenú. Aj žltú, aj zelenú, aj žltú, aj oranžovú. Slnečnicu by sme mohli urobiť, čo? Ak to stihnem za tú jednu minútu? Alebo to nemusí byť slnečnica, to bude proste len nejaký kvet. Bože, jak som toto robil?
Haló? Aha. Takto. Tak. Som moc urobil toto zle? Aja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 j
A teraz tu a sem a takto. Oj, oj, 15 sekúnd. Oj, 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 oj. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, dole. Dobre. Parádne. Haló, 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 haló. Nestíham to. Čo sa stalo? Do pitvora! Nestiel som! Kurník. Ale nevadí, snažil som sa. O, prvý je Shadow Fox. Je, to je za... To je zlaté. To je good. To je akože face... To je good. O, Slider Ro. To je... Poop. To je veľký poop. Tak akože mohol si sa viac snažiť. Toto je... Toto je fakt, že literally vôbec sa mi to nechce hrať a táto hra sa mi ne... O! No! Také, že... Púp. Nie je to pekné. Mne sa to nepáči. No, tak toto už vyzerá... Neviem, či good, ale OK. OK. Podľa mňa OK. No, a moje kvietky... Tento nedostávaný... Ja by som si dal, ale good. Ja by som si dal good. Za tento červený by som si dal good. Ale za ten... Toto je celkom dobré. Ale tieto ostatné sa mi dnes nepáči. A tam je ok. Ja som mal pôvodne plán a to je včela. Jaj, to som si nevšimol. Good? Nie. Ok. Ja som mal pôvodne plán urobiť také tie kvietky zo Super Maria. Ale nevedel som si spomenúť, že ako ich spraviť. No to sa nepodobá moc na kvety, takže... Pup, prepáč, je to pup. To sú také 2D arty. Takže... OK, nie, dáme good. Nebudem taký stále, že OK, OK, dáme good. Tento to chcel zachrániť týmito kvetmi, čo sú tu. A toto vyzerá ale celkom zaujímavo. Ale dáme OK, lebo... Neviem, no. O, tak toto je dobre, toto je fakt dobre. Ten kvetináč, ale ten kvet... Nevyzerá to ako, ako kvet, ale je to OK. Ja som druhý. LOL. Nice. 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 Som rád. Som rád aj za druhé miesto, takže ja som veľmi spokojný. A my sa presunieme na ďalší build battlík. No, a sme pri druhom build battlíku. Wii. A tu je čo? Aha, return to lobby. Aha, začneme za 2 sekundy, 1. Bang. A teraz si môžeme vybrať. Hulk, Sekera, Shrek. Shrek už som, no už som dávno mal tú tému, ale mal som ju. Teacup. A The Sun. Teacup. Prosím, Teacup. Nie, The Sun? Ježišmária, to fakt? No dobre, tak spravíme Sun. Ale to je dobrý, ozaj, to je dobrý nápad. Keď už robím slnko, tak môžem rovno spraviť aj Zem, vedľa toho, takú slnečnú sústavu, a spravím aj Mesiac. A Mesiac bude bielo-sivý? Či to nie je dobrá farba? Aj Mesiac. A dáme. No hlavne... Hlavne slnko musí byť veľké, takže... Slnko spravíme z týchto troch blokov. A budeme to takto... Roz toto... Rozondievať. No počkať. No. Toto čo? Ja neviem robiť guľu. Fakt neviem robiť guľu. Haló, ja som zabudol robiť guľu. Alebo čo? Čo robím vlastne teraz? Aha, dobre. Dobre, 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 dobre. Dobre. Toto nie je dobre. Toto tiež nie je dobre. Toto tiež nie je dobre. Tak. Stále to nie je guľa, ale... Vyzerá to strašne zle. Bože môj! Ja som mal úplne inú predstavu, ja to takto doseriem. No tak väčšinou sa nám nepodaria veci, čo proste preste chceme, ale no čo už tým môžeme urobiť, však, že je to proste len takto nejako dáme to nejak dokopy, chápeš, easy, peasy, lemon squeezy,
Niekde tam strčíme aj žltú, aby sa nepovedalo. Až také zlé to... No je to zlé, je to dosť zlé, ale... Ja som sa snažil. Aspoň sa môžeme vyhovoriť na to, že... Môžeme spraviť takéto lúče, ako keby. Už je to dosť zle, takže už to viac nepokazí ani nemôžeme. Takže tak, no. A... Tak. Tak. Bum, bum, bum. Som zle spravil. Tak. A tú zem neviem, či stihnem spraviť, ale možno, hej. Možno ju stihnem spraviť. Tak. Takto, hop, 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 hop. Joj, bože, to je hnus. Ja som, v mne ide stávanie lepšie, to čo ja robím teraz tu na... No dobre. Vyzerá ako taký hnusný meteorit, ale dobre. Počkaj, teraz tu na... Tak tu dáme oné. To bude len taká maličká zem. Len to musíme, dáme to len takéto 4 bloky, teda takto, takto viac. No a niekde dáme vodu, takto. Tak. Sem. To môže byť zem a... To dáme mesiac. To bude len taký štvoritý. Mesiačik. Som mohol slnko spraviť tiež kockaté, ale ten to dosral týmto. Nevadí. Ešte potrebujeme vysvetlivky, aby vedeli, že čo to vlastne je, lebo na mňa to nepochopí dosť ľudí. Kde je sign? Sign, dobre. Moon. ARTH. Sun. Very good. Very good. Už to máme. Dobre, tak som to stihol. Ejha. Ty pána. Za nápad dáme OK. Je to dobrý nápad. Toto... To je divné, ale dáme, že OK. Tento mal, neviem, aký mal nápad tento, ale... To sa mi nepáči vôbec. No, teraz príde to moje. Bože, oni dávajú púp. A nie, dala zelené, dala... Táto dala púp. Aj tento? Veď nie. Aha. Tak to je super púp. To není o čom. A toto je čo? Niečo počínsky. A tu? Aha, nestihol som. To je slnko, čo má slnečné okuliare. OK. Teraz čo? Tento nápad tu už malo viac ľudí, takže... Pup! Už nie si originálny. Ejha. No, neviem, no nie. Pup, je to pekné. A toto? Ježiš, tak to je nice. To je good. To je good. To je ako taký pekný pixel art. O! A toto je tiež... No, je to pekné. A neviem, či to je slnko. Toto je tiež slnko. O, tak toto je good. To je very good. To sa mi ľúbi. Taký chill. Chilly sun. O! Máme pláž. To slnko je nejako moc blízko. Ale tak akože, OK, môže byť. A tu máme čo? Je tu aj niečo napísané. Niečo modré. Takto, aha, ten mal ten istý nápad. Tu bola zem. To je slnko. OK. Pekné, dá sa. Ježiš.
To je skôr meteorit. To by som dal, že púp. Ty kokos, vyhral tento, hej. Aha. Dobre. Ja som piatý, ja som spokojný. Minule som bol druhý, takže to bolo fíš, ešte lepšie. Ha. A tak no. A, takže, ak sa videjko páčilo, určite zanechajte like, určite komentujte. Ježiši. Komentujte, stieľajte, odberajte. Ak nemáte odber. A ak by si chceli viac build battlov, tak určite mi píšte do komentárov. A dobre, šamajte, zbaranovo, šamajte.